Ahojte všetci. Čaute. Nachádzame sa v Dubravskom múzeu v Bratislave a dneska nás čaká veľmi zaujímavý terén. Ideme pozrieť lokalitu Okoč, tak teraz vám ukážem, čo sa na nej dá nájsť. Tak tu je taká malá ukážka, čo sa dá nájsť na lokalite Okoč. Tá lebka ľudská nie, to je z inej lokality. Tak toto sú prevažne zuby mamuta, srsnatého, Mammutus primigenius, ale máte tu aj iné veci, takže takéto veci dneska ideme hľadať. A práve k nám dorazila legenda človeka, ktorého netreba predstavovať, slovenským priaznivcom paleontológie, ale napriek tomu spravím pán Štefan Mesaroš, ktorý dneska s nami ide na tú akciu do Okoča, takže to je Štefan. Pozdrav, Štefan. No, tak sedíme v aute a už sme sa vydali smer Dunajská Streda, takže ideme po diaľnici, tak zhruba za hodinku budeme na lokalite. Došli sme práve na štrkovisko pri obci Okoč v okrese Dunajská Streda. Ako vidíte, je tu krásne modré jazierko, máme krásny slnečný deň, takže dosť pravdepodobne sa pôjdeme aj namočiť troška. A tu je so mnou môj synček, Kubo, zamávaj. Čau. Štefán, zamávaj. Tak a samozrejme pri kúpaní a chodení okolo budeme hľadať kosti cicavcov z doby ľadovej, tak ideme hľadať a držte palce. Takže tu sme medzi hromadami štrku, takého väčšieho, našli nejaké kosti. Môžem vám ukázať. Bohužiaľ nie sú identifikovateľné, pretože ide len o fragmenty, ako vidíte. Ale sú to rozhodne kosti veľkých cicavcov z doby ľadovej. Môžeme ukázať ďalšiu. No, táto sa pekne prelomila, už sú hodne zvetrané. No, tieto brať nebudeme, lebo nejde o nejaké významné nálezy, ale každopádne vieme, že sme na správnom mieste, tak ideme hľadať ďalej. Unesie kosť, poď dole, Kubo. Jasné. Ty už natáčaš? Áno. No, ukáž. A teraz mi ukáž na dlani, čo to máš. Krásna, otoč ju. No, je to fragment nejakej veľkej kosti. Asi nejakého mamuta, však? Možno mamuta alebo nejakého iného cicavca. No, teplota vzduchu dosiahla niečo cez 30 stupňov, čo začína byť už pomerne nepríjemné. Tak sme sa rozhodli, že ideme zabaliť hľadanie skamenelín. Ako ste videli, nejaké kosti sme tu našli, čiže lokalita určite má perspektívu, oplatí sa sem ísť. Náš známy Tibor Feldeš nám poradil, že pokiaľ sem prídeme najbližšie, tak oplatí sa pri brehoch šnorchlovať a hľadať, pretože hodne tých ťažších vecí, ako sú zuby, klí a také veci, padajú ku dnu, takže ak pôjdete náhodou na štrkovisko Okoč, zoberte šnorchu a ponárajte sa, určite tam niečo nájdete. A my teraz ideme využiť, že sme pri krásnom modrom jazierku a ideme sa okúpať. Dobre, idem si zaplávať. Hej? Áno. Plavej pozadu. A sú tu musne. Toto je super jazierko. Ale neutop sa mi, prosím. Neutopím. Ja, toto je fajnová voda. No teraz je už úplne výborná tá voda, čo? Jo. A mám dve mušle. Máš mušle? Takže bohužiaľ dneska sme žiadne zuby na lokalite nenašli, pretože bolo horúco, tak sme tomu dali iba pár hodín. Ale keďže máme tu Štefana Mesaroša, ktorý má múzeum a veľa nálezov z Okoča, tak vám teraz nejaké ukáže. Tak poďme na to, Štefan. No, tuto máme zúbok z mamuta, hej? To je srstnatý mamut, toto.
aj toto, aj toto, aj toto. Tento zub je zaujímavý preto, lebo tunak má vyžranú dieru. Pravdepodobne ešte za života. Hej? Jakým spôsobom to vzniklo, zatiaľ nevieme. Toto sú dva zuby z jednej sánky. No. Áno, sú naprosto totožné, to znamená, že sú... Pravá a ľavá strana. Pravá, ľavá strana. Jedno zviera. To A isté. ďalej tu máme malinkého mamuta, to je malinký mamutík, to je všetko mamut srstnatý, hej? Áno. Ale tu ďalej už máme mamutus intermedius, to je medzi mamutom trogontérii a mamutom srstnatým, hej? No, taká prechodná forma. Áno. Toto je ono. Toto je malinká čelusť s drobným Zúbkom. mliečným zúbkom, hej? Hej. A Môžem sa toto- pozrieť z druhej strany, otočiť troška, tak, výborné. Takto. Krásne To je- mláďatko, no. To je mláďatko, tento ešte cuckal mliečko. No. Hej, to je v podstate kojenec. Troška tragický osud na takého mladého jedinca. Tieto dve teda polovice stánky nie sú z jedného kusa, to sú dva kusy a to je mamutus trogontérii. Aj tento zub hej, je v podstate predchodca mamuta srstnatého. Áno. To je mamut stepný, tak. Mamutus trogontérii je mamut stepný. Tak, presne. Výborne. Takže ďalej tu máme. Tam je mamuťa kosť, dlhá, pravdepodobne je to femur. Áno. A tuto máme ešte losa, to je parok z losa. Čiže Losy tu kedysi normálne žili, hej, dneska sú až v Poľsku. Ako sa to povie latinsky? Alces. Malces. Alces. Tak. Toto je čelová kosť prabizóna, hej. Jasné. Predstavte si ešte na tých násadoch, na tie rohy, tuto musela byť ešte hodne veľká rohovina. Áno, hej. áno. Toto je len Rohovinové kostený tieto. základ. Toto je s najväčšou pravdepodobnosťou kosť z nosorožca. A toto je lopatka, alebo teda kus lopatky z mamuta. Potom tu máme ešte čelové kosti z megalocera. Megalocery to boli obrovitánske jelene, ktoré mali rozpätie parohov až 4 metre. Toto je iba násada toho parohu. Tuto sa to rozširovalo do takej lopaty, ktorá bola ozbrojená takými trňmi. Áno. A tieto potvory mohli žiť len v stepiach, nemohli ísť do lesa, lebo tam by sa proste jednoducho Zachytili a boli by ľahkou hej. korisťou. No, takže toto je z okoča. Tak. Materiál. Jo, ešte tu mám zúbok Áno. z tarpana, to je kôň, to je starý kôň, Equus ferus, hej, divý kôň. A toto je, teraz som pískal, dostal, tak toto je diviak. To je nádhera. To je prekrásne. Zúbky. To je, ale je to veľká rarita. Toto sa našlo v okočí iba tento jediný kus. Super, tak som rád, že ho máš. Ďakujem za krásnu prednášku o týchto nálezoch a dúfam, že sa vám naše videá páčia. Tak ak áno, tak sledujte môj profil na Facebooku Peter Foxík Agricola alebo na Instagrame Journeys to Prehistory v angličtine. Majte sa.